Ahojte priatelia, vítajte pri novom vlogu a vítam sa s vami s ručne robenými čelenkami. Tomuto som sa venovala pred chvíľou, kým môj ctený pán manžel pripravoval obed. Jufo, ty to ako umývaš? Dobrý, veľmi šalamúnsky, prosím, nepozerať sa na detaily, ja si to upracujem. Dobre, neskúmaj to, pripravuj sa na obed. Užívaj si pekný slnečný. A ty si zatiahni trochu to břicho. To je lepšie. Pekný slnečný deň. Jedeš takto normálne, vyzerám to, len ja som vypuknutý. Áno, áno. Takže úplne takto, aby ste si nemysleli, dobre? Dobre. Ako? Ja mám dole gače. Yes, yes. Ja mám dole gače. Aj svaly napni trochu. Ja mám dole gače. A ja mám dole gače. Ja mám dole gáte. Ty máš dole gáte? No báječne. Počkaj! To si nemala ukazovať. Gáťky sa neukazujú. No a my sa ideme trošku fotiť, pretože nedá sa povedať, že by mi dochádzali fotky. Tých máme strašne veľa, ale takéto nejaké pekné kvetinové, tak také nemáme. A ideme sa trošku odfotiť. No ktorú chceš? Tuto alebo tú druhú? Tú druhú. Tuto? Dobre. My sme Víli. Víli a prinášame vám radosť a... Pochabosť. Pochabosť a pohodu. Ukážem ťa. Ty čo prinášaš? Ukážem ťa, ako je to. Okrem toho vám prinášame každodenné denné vlogy už 5 rokov. A čo máme za to? Ovno. Ale nie. Dneska som kuchár Ňufy si rozkázala grilované mäso. A ja som grila. Ja som si nerozkázala, ale museli sme spotrebovať tie placky. No a povedz, ako sa mi podarilo, už si ho mala príležitosť chutnať. Dneska je výnimočne dobre ochutené, musím sa aj ja pochváliť. Čo bežne teda nerobím, ja sa nechválim. Iba pri určitých činnostiach, áno. Takže dneska máme vrepy, potom vám ich ukážeme. Ako mám kozy. Ale teraz sa chcú babi odfotiť, takže len takýto vstup sme dali. My máme korunku. Máme aj korunky, áno, krásne. Oranžovo-žlté a za chvíľku budeme mať rúžovo-fialové. Je to dobré. Robil si to zase tým klasickým, krásnym novým spôsobom. Bol to vlog s názvom asi Tortillas, alebo ako sme ho nazvali? Tortillas. Tak tam si môžete pozrieť, ako sa takéto fajné tortilky robia. Je to naozaj skvelý spôsob. Ja tam oj do... Pali. Pali. Ja papala som tortillas. Ty teraz papáš tortillas. Dobrú chuť všetkým. Dobrú chuť. Ja ešte do... Chyba tam baba. Čože? Chyba baba. Chyba baba, lebo ona išla dneska niečo vybaviť, vieš? No. Hodila som to. Dobre. A mama práve dojedá polievočku zo Stelinkinho tanierika. Tuto všade naokolo máme špinu, to si nevšimajte, lebo proste dneska tu máme také organizačné všelijaké veci. Čo? Dneska sme boli Víli, áno. A ty povedz, ako si povedala strandovnú vetu tatovi. Teda, ani nie, že tatovi do éteru. Tatinko robí nejaký... veselý... obed. Áno. Takže máme veselý obed, Ňufko. Odteraz sú to veselé tortillas. Bolo to, že veselá večera, ale... Ja tam mám hore vajíčka dve. Áno, ale za ten bordel, čo som dneska našla v kuchynke, neviem, či nejaké bude. Tu je. Mhm. No ukážte mi, prosím vás. To je krása na tých hovnách. No krásne, ste sa vynašli. Sofka, to čo ti spravil? Rovno do ričky, no. No krásne, krásne. Ahoj. Ahojky, trošku som sa prišiel s vami porozprávať, priatelia. Som tu hore v izbe, pretože mám tu nachystaný jogurt a nejaké ovocie. Idem odniesť mojej mame večerné raňajky na zajtra.
A chcel by som vám povedať, že možno ste si všimli, zaregistrovali, že už nemám svoje Honor Watch, ktoré som vymenil opäť naspäť za Apple Watchky, pretože som sa vrátil naspäť k iPhoneu. A tieto Appleacké hodinky s ním lepšie spolupracujú, lepšie notifikácie, všetko s ním lepšie komunikuje, takže som sa opäť vrátil k Apple Watchkám. Som spokojný. Jediné, čo ma mrzí, je baterka, pretože na Honore vydržala 7 dní. Tuto musím každé 2 dní nabíjať. Ale pohode, však to sa nabíja v noci, dokým spím. Ešte som si k ním objednal aj hneď nový remienok, takýto strieborný. Som chcel, páčil sa mi na obrázku, ale jak som ho tam nasadil, tak vôbec som sa s tým nestotožnil. Nakoniec nepáči sa mi moc. Zajtra nás čaká s mojou mamou urológ, tak dúfam, že to zvládneme, však ona z toho robí vždy taký stres. Ale nemusí, lebo všetko je v pohode. Po schodoch dole jej pomôžeme, do auta aj pomôžem. Na vozíku ju hore vyveziem, takže neviem, prečo je toľko v strese. A mala by viac chodiť. A keď sa oteplí, tak bude povinne chodiť sa prechádzať na záhradu. Lebo len leží na tej posteli a to vôbec není dobré. Tak idem jej to odniesť, idem sa s ňou rozlúčiť a želať jej dobrú noc. No nazdar. Dobrú noc. Však ide sa spať? No a ty pôjdeš skoro spať, chceš povedať? Tak skôr, neskôr než ty.